Viete o tom, že teraz v týchto mesiacoch u nás zimujú vtáky, ktoré tu inak nemôžeme vidieť? Ktoré to sú? Povie nám Jozef Chavko z organizácie Ochrana dravcov na Slovensku. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Začneme teda najskôr aktuálne. Ja som si vždy myslela, že vtáky odlietajú od nás do teplých krajín, ale zdá sa, že je to aj naopak. Ktoré teda vtáky k nám prilietajú zimovať a prečo? Áno, ten proces migrácie je taký, že jedna skupina vtáčia z nášho územia odlieta a teraz sú u nás vtáky zo severu. Ide o to, že vlastne všetko je tá, celá tá migrácia vlastne súvisí s charakterom potravných zdrojov a ich dostupnosťou. Čiže tie vtáky sú tu preto, lebo na severe, napríklad v tundre, na Sibíri alebo v severnej Európe je silná zima, veľká snehová pokrývka, my sme v miernom klimatickom pásme, tak tie vtáky k nám prilietajú vlastne zo severu, lebo tu môžu prežiť. Sú to napríklad myšiaky severské, na záhori môžeme pozorovať niekoľko tisícové krdle husí, predovšetkým hus bieločela, je to taká krásna hus s takým bielým flakom nad koreňom zobáku, preto sa volá bieločela. Ale sú tu aj strnátky severské, takzvané ikavce, potom čečetky a konvobky, celá rada druhov, kane sivé, krahulce zo severnej pologule tiež k nám prilietajú, kane sivé, čiže celá paleta týchto druhov u nás zimuje. Dá sa povedať, koľko tých spevavcov, koľko tých vtákov u nás je? Ide o tisíce alebo stovky skôr? No, dá sa povedať, že samozrejme robíme monitoring a snažíme sa tieto počty presnejšie zistiť. Ale ako som povedal, husy bieločele, to sú v tisícoch. Povedzme, tie strnátky severské sú v tisícoch. Krahulce to sa nezdržujú do krdlov, ale lietajú skôr jednotlivé na vlastnú pesť. Ale tiež sa dá povedať, že sú to určite stovky. Myšiaky severské, stovky. Každý druh je špecifický a samozrejme predátorov je vždycky menej ako tých druhov, ktoré sú proste v krdloch. Kedy sa oni prilietajú a potom ako dlho tu zostávajú? Čiastočne to určujú klimatické zmeny. Prilietajú tu sem vtedy, keď ich vlastne tá zima donúti, ten mráz a tá snehová pokrývka. Ale štandardne je to tak, že vlastne v decembri už prilietajú tie prvé a potom posledné odlietajú zhruba v apríli. Mm-hmm. Ale stále sú aj také vtáky, ktoré od nás odlietajú do teplých krajín. Je to tak? Áno, to je práve tá druhá vlna tej migrácie. Sú to predovšetkým hmyzožravé vtáky. Skúste si predstaviť, lastovičku v zime by sa tu neuživila, pretože tu nie je hmyz. Hmyzy u nás vedia tak nájsť akurát ďatle pod kôrou stromov alebo v nejakých sprachnivelých pňoch. Ale bežné ako muchárky, teda lastovičky, belorítky, to sú druhy, ktoré sú viazené na dostatok hmyzu a rozmnožovať sa môžu len vtedy, keď je dostatok hmyzu. Napríklad aj lastovičku pozorujeme, že je veľmi silný úbytok a to súvisí napríklad so živočíšnou výrobou. Na Slovensku prestala sa prevádzkovať v mnohých oblastiach práve živočíšna výroba. Preto sa lastovička volá aj maštálová, lebo hniezdila maštália, kde bolo plno hmyzu v dôsledku toho, že tam boli krávičky, prasiatka a tak ďalej. Čiže toto tiež prispieva k tomu, prečo tie lastovičky u nás nie sú. No ale môže to demonstrovať aj na prípade bociana alebo bocianov. Tí sa živia zase obojživelníkmi. Obojživelníkmi na zimu hibernujú, schovajú sa do bahna, čiže je ľadová pokrývka. Ten bocian by tu neprežil, tak odletí radšej do Afriky, kde na takýto veľký výlet, kde je dostatok potravy. Keď ste spomenuli tie lastovičky, ja si naozaj pamätám ešte na časy, keď na sídlisku si bežne stavali na našich balkónoch hniezda. Teraz som už minimálne 20 rokov lastovičky vôbec na sídlisku nevidela. A dokonca mám pocit, že ani vrabce nie. Čiže nie je to len zdanie, že tie vtáky ubúdajú. A čo budú ďalšie príčiny? No, treba povedať, že hlavne v bratislavských sídliskách teraz už hniezdia belorítky, to sú príbuzné lastovičky. Lastovička je veľmi špecifický druh a vyžaduje si veľmi špecifické podmienky určitých typov hmyzu, čiže tie práve ubudli a s nimi ubudajú aj lastovičky. Vrabce. Vrabce sú zase závislé na tom, koľko je potravy, čo sa týka napríklad odpadové hospodárstva, kde sa môžu priživovať, aké majú ukrytové možnosti, to sú tie rôzne kríky a tá výsadba.
Ale v posledných rokoch si všímame jednu veľmi závažnú vec, a síce, že poľnohospodárstvo už má úplne inú stratégiu a obrovské oblasti sa chemizujú a postrekujú práve proti hmyzu. Zaniká potravná báza a mnohé už aj vedecké štúdie dokazujú, že už je pomaly viac vtákov v mestách, samozrejme mimo lastovičiek a mimo tých špecifických druhov, ako práve v tej poľnohospodárskej krajine, lebo naozaj rozhoduje tu komercia a zisky a nie to, že aby tam aj prežili nejaké živočichy. Zaoráva sa každý kúsok trávičky. Tá technika je obrovský, má obrovskú kapacitu a zvládajú sa to, čo kedysi človek koňom obhospodaral, teraz veľmi technicky dokonale stroje obhospodárujú. Čiže tú krajinu si na jednej strane ničíme a práve z toho dôvodu je málo vtákov a aj iných živočíchov. Nie je dôvod, alebo nepatrí k tým dôvodom úbytku týchto vtákov, napríklad aj vtáčia kriminalita. Skúsme si povedať, čo to je, čo všetko po to spadá a vlastne aké sú dôvody, prečo ľudia zabíjajú vtáky. Tak ak by som to veľmi jednoducho povedal, čo je vtáčia kriminalita, je to vlastne činnosť, ktorá protizákonná činnosť, ktorej obeťou sú vtáky. Väčšinou všetky druhy sú chránené, čiže vlastne chránené živočíchy si takto ničíme. Je tu proste taký problém, že určitá komunita ľudí si myslí, že napríklad predátori ovplyvňujú početnosť drobnej zvere a preto berú zákon do vlastných rúk a proste je to v rozpore s vedeckými poznatkami, lebo neexistuje vedecký poznatok o tom, že by predátor spôsoboval škody v ekosystéme. Skôr naopak. Predátor je napríklad? Napríklad môžu byť orly, môžu byť vlky, môžu byť sokoly, jastraby a tak ďalej. Čiže toto je veľmi dôležité, že to sklzlo do takej roviny, možno by som to povedal aj na príklade rozprávky o červenej karkulke, kde už deti vnímajú, ako vlk je zlý, lebo zožral babičku a už od útleho detstva sa vlastne tie deti vedú k tomu posudzovať toho predátora ako nejakého zlého tvora, ktorý tu nepatrí. A pritom vieme, že vlk je veľmi dôležitý práve aj z hľadiska stability ekosystémov v Kanade. Opätovným návratom vlka dosiahli to, že vlastne sa obnovila vegetácia, ktorú zver tým, že bola premnožená bez vlkov, spásala nevhodným spôsobom. Čiže toto sú veľmi dôležité veci a možno treba povedať ešte jednu vec, že vtáčia kriminalita, ale nie len vtáčia kriminalita, celkovo environmentálna kriminalita má veľmi vzostupný trend. Mm-hmm. A prejavuje sa to aj na odpadovom hospodárstve, na výrube stromov nekontrolovanom a proste rôznych takýchto veciach, na podvyživenosťou štátnej ochrany prírody, ktorá nemá na to toľko kapacít, ako by mala mať. Rovnako polícia nemá toľko kapacít na environmentálnu kriminalitu, ako by mala mať. Príklad je možno, spomeniem, dopravnú políciu, ktorá má úžasné nástroje a vie kontrolovať celý ten proces páchania alebo zodpovednosti v zmysle zákona, a kdežto environmentálna kriminalita nemá žiadne nástroje. Aké tresty za to hrozia? Máme dostatočnú legislatívu v tomto smere? Relatívne by aj tá legislatívna strana alebo tá legislatívna kapacita bola celku dostatočná. Problém je v tom, že nie sú tu orgány, ktoré by kontrolovali, ktoré by ten naplňali ten zákon. Čiže dneska vidíte, že väčšinou mimovládne organizácie, aktivisti riešia tieto problémy environmentu a vlastne tie orgány, ktoré by to mali riešiť, nemajú nástroje a kapacity. Keď niekoho chytíte, koľko môže dostať? No, ak je to člen organizovanej skupiny, tak sú tam aj také tresty, ktoré hovoria o 8 rokov za mrežami. Čiže naozaj niekedy je to veľmi... Problém je to ale práve dokázať túto trestnú činnosť a, jak som hovoril, naplniť to. Držím vám palce, aby ste mali čo najmenej takéto práce a ak už naozaj sa niečo nekale deje, aby sa vám darilo chytať takýchto zlých ľudí a potom aj dokazovať. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Dovidenia. Dovidenia, pekný večer.
Priatelia, vážme si flóru a faunu, ktorú tu máme, a skúsme ju viac chrániť. A možno keď budeme chodiť s otvorenými očami a pozornejšie sledovať prírodu, zbadáme napríklad myšiarky ušaté. Našim hosťom bol Jozef Chauko z organizácie Ochrana dravcov na Slovensku.